takže užite si Vojo a musíme inak povedať, že málo kedy môžem povedať, že k nám do štúdia prišla poriadna sviňa, ale v tomto prípade rozhodne áno, pozrite sa, toto je domáce zvieratko a aj o tom sa budeme rozprávať ďalšie polhodiny. To ma teda fakt zaujalo. A dúfame, že aj vás sledujte Teleráno. Pekné ráno želáme. Dobré ráno. Uvidíme, či si ju Dobre, donesie. poďme ďalej. A teraz, keď sa, Romanko, pozrieš, tak tam uvidíš rozkošného Piggyho, ktorý už vrčí ukazuje ti zadok. Ja, ale toto je tá sranda, že Piggy nebol vždy Piggy. Piggy nebol, neviem, ako to bolo s Piggym, ale samozrejme Piggy má dobrý život, ale nie som si tak celku istá, či má taký život ako niektoré prominentné zvieratka. Napríklad, keď sa pozrieme, Karl Lagerfeld, ktorý má svoju mačičku Šupet, siamskú mačičku Šupet, tak u nich to napríklad funguje tak, u tých prominentných zvieratkoch, že Šupet má svoju služku. Jednu má na deň a jednu má na noc. Šupet má dokonca aj svojho vlastného šoféra. Ale ber to tak, že dostávajú ľudia prácu aspoň, vieš? Viete, ale dobré, ale však ja by som sa čudne cítil. Čo robíš? Som šoférom mačky. A to si ešte predstav, že keby si napríklad pracoval ako zamestnanec a staral sa o Šupet, tak by si jej musel písať denník. Lebo Karol je veľmi zaneprázdnený, takže aby si mohol on prečítať, čo robila jeho milovaná Šupet a má aj počas facebookový dňa. profil, typujem. Šupet. To má Chihuahua Paris Hilton. Chihuahua Paris, nech sa ti páči. Šupet nemá facebookový profil, ale Šupet má napríklad svoju vlastnú hračku ako tablet. Ale ako sa teraz cíti Šupet, keď sa dozvie, že Paris Hilton a jej Chihuahua má teraz facebookový profil? Ja byť Šupet, tak sa sťažujem Karlovi. Dobre, čo hovoríte vy na to? Máte svoje prominentné zvieratko aj vy, či nie? Ja nemám napríklad. Nie? A nemá ani Facebook, keď ho nemá. Keď prišlo to prase, tak ma hneď napadlo, vlastne aj Monike som vral, že som videl vietnamské prasiatko, to je to malé ružovičké. Aj toto bolo malé, kedysi. Bolo, ale už asi nikdy nebude. No, záleží na tom, ako ho nakrájaš. Dobre. Ďakujeme veľmi pekne, Roman. Toto si prehnal. No nie, tak Uvidíme, samozrejme čo na to ono. povie Klaudia. Klaudia ma zabila pohľadom, pretože... Ja si sadnem sem, dobre? Pretože samozrejme toto prasiatko s najväčšou pravdepodobnosťou neskončí ako jeho súkmeňovci, takí tí väčší, vypasení. Určite nie. Čiže Piggy to má našťastie inak zariadené, ale ja som hovoril, že nie, Piggy nebol vždy Piggy. Nebol vždy Piggy, no. On bol predtým Boženka. A čo sa stalo vlastne? No, operácia alebo niečo iné? Nie, my sme ho dostali vlastne od jednej kamarátky s tým, že teda je to Boženka. Dostali sme ho na základe toho, že bol darovaný ako nevhodný svadobný darček. By som povedala mladému manželskému páru, pričom ona bola teda tehotná a žili v byte, takže vy žijete v dome? Si ho nemohli. Áno, my máme rodinný dom, vlastne chováme aj koníky a popri tom aj prasiatko. A čo na to koníky? Koníky dobre, máme vlastne jedného Valacha a s ním sú veľkí kamaráti, najčastejšie sa tak bijú, že si prejavujú trošku tú dominanciu. To vážne? Hej. Aj on akože chce byť dominantný pri tom 10-metrovému koňovi, áno? Chce byť, ale nevždy sa mu to darí teda. Ináč musím povedať, že najprv sa mi dosť nepáčila, keď prišla, či páčil? No chlapec páčil, nepáčil. Je to nakoniec chlapec teda, no. Ale teraz, keď sa tak pozorom, tak celkom taký zlatý. Ale je to sranda, lebo naozaj akože väčšinou, špeciálne v našich slovenských pomeroch a podmienkach, keďže všetci sme skoro z dediny, tak prasiatka sa nám úplne s niečím iným spájajú. Toto je v podstate ale domáce zvieratko, veľmi inteligentné domáce zvieratko. Je veľmi inteligentné. Čo špeciálne vyžaduje? Ja neviem, či vôbec niečo vyžaduje. Tak vyžaduje si pozornosť, veľa pozornosti, on je veľmi spoločenský. Neviem, čo sa týka stravy, tak tam vlastne ho krmíme zeleninkou, trávičku sa. Ako oni sú všežravci, prasiatka, ale v podstate ho držíme na tej vegetariánskej strave. Dostáva sa im tam takto granulky, že za odmenu, že tie mačacie alebo vsáčie, ale to vážne len také ako malé im. Ešte taká posledná otázka, pýtam sa za Evičku Gáber, že kde to kaká?
No, on tým, že je na záhrade, tak vlastne má jedno miestačko. Oni sú veľmi čistotné Čiže prasiatka. chodia Oni na to isté jedno miesto? Hej? že psíkovia naozaj, že tí sa vykakajú v podstate hoci kde na záhrade, keď nechodia von teda. A on jedno miesto a tam chodí. Vy máte občianske združenie Hybko a on je veľmi dôležitým členom toho združenia. Áno, Čo vlastne robí? všetky detičky, čo ku nám chodia na hypoterapiu, tak v rámci animoterapie v podstate s ním sa hrajú, maznajú, krmia ho a majú ho strašne radi. Vždycky, keď decka dojdú, tak hneď sa pýtajú, že vlastne kde je Piggy. Mám väčšinou zálezený v budičke teraz v zime, lebo je mu chladno ako vonku, ale vždycky sa na ňo pýtajú, akože to veľmi ho majú radi všetky Možno decka. výhoda aj takéhoto zvieratka ohliadnúc od psíka, teda, že určite nezaútočí, nie? Nezautočí, môže sa stať, že zhodí tým, jak má tú váhu, na to treba trošku dávať pozor, že vlastne keď nejaký ten rošik alebo niečo majú v ruke decka, že aby ich nezhodil, ale má veľkú výhodu, že není alergénny ako psi, že tá srst vlastne psačia alebo mačacia, že vlastne vyvoláva alergie. To sú také drôtiky Prasiatka normálne. vôbec. Hej, to sú také štetiny vlastne. Štetinky. No, ale má také pekné prasiatkovské oči, že? No. Taký smutnú. A mne sa páči ten čumák. A vie s ním aj hýbať. Vie, no. Majú ho veľmi citlivý. A to, počuj, ale zase na druhej strane jeho naturelom je všetko rozrýpať. Nie? Hej, Je to prasiatko. rie veľmi často a keď je vlastne na voľno pustený, lebo tým, že my bývame vlastne v lese, tak strašne rád rie a žalude teda. Hľadá. No. Super, tak treba mať asi na to sám nejaké krmi. tie podmienky, ale čisto teoreticky v byte, keby som ho chcel mať, tak či? Mávajú to ľudia v byte, ale ja by som to neodporúčila. Treba sa tomu strašne venovať. Není to také ako psíček, že vlastne si ho vycvičíte, že na vás počká, kým dojdete z práce. Prasiatko v podstate, keď ho máte v byte a idete do práce a nemôžete ho zobrať so sebou, necháte ho tam, tak ono vlastne v momente vám rozbombarduje celý byt, proste zničí všetko, otvorí ladničku. Tí známi, čo majú prasiatko v byte, tak musia mať ladničku na zámok vlastne, že aby sa to Tak on cíti vlastne, nedostalo. on má veľmi A vy do citlivý. postele si ho nedávate, Nie. hej? Dávame si ho do postele. Lebo to by bolo, že spala som s prasaťom, vieš, to by bolo veľmi dvojzmyselný význam. Super, ďakujeme veľmi pekne, držíme palce teda aj terapeutovi, lebo však v konečnom dôsledku má aj veľmi dôležitú funkciu a je veľmi zlatý. ňufák je kúzelný. Že?